No, bol to náročný zápas. Kližo hral veľmi dobre od začiatku, ma tlačil, hral veľmi agresívne, veľa na riziko, čiže ten rytmus tam moc nebol od začiatku. Prvý set ešte výborne servoval do toho, takže bol to určite veľmi náročný zápas a na konci v treťom sete už som cítil, že som lepší na kurte, ale nebolo to ľahké. Čo si myslíš, že rozhodlo vlastne? Tak už sa potom hrajú dlhšie výmeny, v druhom sete som za to začal ja viac cítiť. Troška sa tá hra spomalila a mal som pocit, že som lepšie fyzicky na tom ku koncu a kvalitne, že som servoval. Obaja ste sa tešili pred zápasom na tento súboj, tak ako ste si ho možno užili pred tým domácim publikom? Hej, bola vynikajúca atmosféra, aj Kližo a ja som tu mal svoj fanklub, čiže bol to taký dayscupový zápas, by som povedal, ale medzi nami. Takže bolo to úžasné si takto zahrať doma aj znova proti Kližovi a ja si myslím, že aj ten tenis mal vysokú úroveň aj z jeho, aj z mojej strany a bol to výborný zápas. Po dlhej dobe ste sa dočkali teda konečne tej prvej výhry a ešte aj takto pred domácimi fanúšikmi. Je to pre vás lepšie takto na domácom publiku konečne získať proti nemu tú výhru? Jasné, no tak už som ani nečakal, že si spolu niekedy zahráme, čiže ja teraz ale môžem povedať, že na mne bol ten tlak, ja som bol ten favorit, lebo som tu predsa nasadený, mám teraz lepšiu formu, on sa vracia, aj keď tých zápasov vyhral už veľmi veľa tento rok. Takže teraz sa to otočilo, on bol väčšinou favorit a teraz sa to otočilo na mňa ten tlak, ale zvládol som to a som rád za to.